Je to ďalší diel série Programovanie s Yetim, ďalší diel podserie menom Ozaria. Čaká nás tu lekcia menom Svetielka. The darkness didn't just break the arrows, it broke some of the helpers as well. Temnota zničila nielen šipky, ale aj samotných pomocníkov. Cieľ lekcie? Naučiť sa ladiť, čiže debugovať kód, takže opravíme syntaktické, ale aj logické chyby. Preto sa ten názov toho ladenia v angličtine volá debugovať, pretože prvá chyba, ktorá sa objavila týkajúca sa programovania, bola zaprečnená tým, že sa v tom počítači našiel hmyz bug. Preto hovoríme o debugovaní. Doslova odhmyzovaní. You can debug the helper's code by fixing all the mistakes. Ladíme kód tak, že opravujeme chyby. Take a look at the path the helper needs to build. Then look at the code. You see any mistakes in the code? Naškol si predstav cestu, ktorou by sme mohli ísť k tomu kryštálu a potom si pozrieme na kód a budeme hľadať chyby. Môžu to byť chyby iba syntaktické, že sme chybne napísali príkaz, a môžu to byť aj logické, že príkazy sú v poriadku, ale kód nerobí to, čo sme od neho očakávali. Tak najskôr ideme nahor. To je v poriadku. Potom tu postavíme šipku nahor. To by šlo. A tu vidíme aj pomocou farby, že to nie je v poriadku. Máme tu help, ale má tu byť pomocník. Pomocník, choď nahor. Pomocník, vytvor šípku. Ale máme tu iba doprava. Musíme tam pridať šípku. Potom pomocník pôjde doprava, nahor, urobí šípku. Takáto metóda neexistuje. Pre pohyb nahor je to takto. No a nakoniec postavíme šipku doprava. Mohlo by to byť všetko. For example, look at this spelling mistake. You can fix it by typing helper instead of help. To sme už opravili, pôvodne tam bolo help. Go ahead and hit run a few times. This will help you debug some of the mistakes in the code. Once the code is fixed, the path will work again. Mohli sme postupovať aj tak, že by sme ten kód postupne spúšťali. Ja som to skúsil urobiť tak, som si tú cestu predstavoval. Uvidíme, či tam ešte nejaká chyba nezostala. Zatiaľ to vyzerá byť v poriadku. A všetko je opravené. Lekcia Svetielka, kde sme sa naučili debugovať kód, takže sme opravili syntaktické chyby. Končí. Logické chyby tam neboli. Kód bol v poriadku, chyby boli iba syntaktické.